Kamila, my sme ale namakaní. O tom Šarískom hrade už vieme asi všetko. Aj nezavidí, že už polovicu hlavy mi zaberajú informácie o hrade. Mám nápad. Dajme si súťaž a ja vyhrám. Ja mám lepší nápad. Vyhrám ja. Ale potrebujeme niekoho, kto nám bude dávať otázky. Koho zavoláme? Vierka! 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 Ahojte, čo chcete? Chceme si s Braňom dať vedomostnú súťaž. Kto lepšie pozná Šarický hrad? Budeš nám robiť moderátorku? Dobre, idem si nachystať otázky. Otázka pre Kamilu. Akú nadmorskú výšku má Šarický hrad? 570 metrov nad morom. Správne. Braňo, aká rieka tečie pod Šarickým hradom? Dorisa. Vod pre Braňa. Kamila, prvá písomná zmienka o hrade. V roku 1245. Vod pre Kamilu. Braňo, čo sa udialo v roku 1405? Král Žigmund daroval hrad Petrovi Pellegrini. Nie. Petrovi Perenimu. Výborne, Braňo. Kamila, čo sa udialo v roku 1642? Hrad sa dostal do držby magnátskeho rodu Rákociovcov. Skvelé, Kamila. Braňo, kedy na hrade vybuchol sklad pušného prachu? Joj, to je presne v roku 1660. Ja nevychádzam z údivu. Kamila, aké sú rozmery centrálnej hranolovej veže? Centrom hradu bola hranolová veža s rozmermi 13,2 x 13,2 metra a hrúbkou múrov 4,5 metra. Kamila, ja žasne. Braňo, aké je vstupné na hrad? Dospelí 1 euro, deti do 6 rokov zdarma. Paráda. Kamila, v ktorom roku bolo zriadené chránené územie Šarický hradný vrch Národná prírodná rezervácia? V roku 1964. Skvelé. Braňo, aká dedina je najbližšie k Šarickému hradu? Medzany. Chyba, je to zlé, pod Šarickým hradom je Veľký Šariš. Veľký Šariš je mesto, Braňo má pravdu, sú to Medzany. Je to nerozhodne. Dám vám rozstrelovú otázku. Kto z vás bol viackrát na Šarickom hrade? Ja som nebol tuším ani raz. Kamila, vyhrala si. Ani ja som nikdy nebola. A prečo ste tam ešte nikdy neboli? Je tam prekrásne. Vietor fúka do vlasov, úžasný výhľad, krásna prechádzka. A prečo tam máme ísť? Veď ho poznáme z fotiek, videí a encyklopédií. Vieme o ňom viac ako všetci sprievodcovia. Zbalte si veci a ideme. Ten hrad musíte zažiť. Wow, ten vietor v Brmbovci, to je paráda. Lepšie raz zažiť, ako stokrát čítať. Tu je to miliónkrát lepšie, ako sa o tom len učiť. Každý z vás sa od malička učí o pánovi Ježišovi, podobne ako sa Braňo a Kamila učili o Šarickom hrade. Pána Ježiša spoznávate na besiedke, alebo v kázniach na zhromaždení, pozeráte filmy, čítate si o ňom príbehy v Biblii. Ale pán Ježiš nechce, aby sme sa o ňom len učili, ale chce vstúpiť do nášho života a chce sa stať našim priateľom. Braňo a Kamila zažili, aké je to super byť naozaj na Šarickom hrade. Aby si ty zažil, aký pán Ježiš naozaj je, musíš ho pustiť do svojho života a nechať sa ním premieňať a viesť. Čo to znamená prakticky? Každý deň tráviť čas s pánom Ježišom pri čítaní Božieho slova a v rozhovore s ním na modlitbe. A Duch Svätý ťa bude viesť a ochraňovať. Viem, ako žil raz Noé, ktorý vieru stával veľkú. Viem, ako žil raz David, čo
Tak, milí kamaráti, dnes máme pre vás výzvu, lebo sme sa presvedčili, že viete pekne kresliť. A tu je tá výzva. Nakreslite nám nejaký hrad vo vašom okolí, alebo hrad, ktorý ste navštívili. A tí starší alebo šikovnejší z vás môžu pohľadať, v ktorom veršíku v Biblii sa nachádza slovo hrad. Tešíme sa na vaše kresby a na vaše veršíky. Vidíme sa opäť na budúce. Ahojte! Ahoj!